Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes ten super šalátik, kde veľa sa nenarobíme, ale chutné, zdravé aj syté. A v druhej polovici budú jednohúbky s vajíčkovou pomazánkou. Takže dajte like, prihláste sa na odber nášho kanálu a môžeme začínať. Čiže dáme variť vajíčka aj na šalát, aj na natierku. No a ideme na pekinskú kapustu. Tu vidíte, polovičku som použila, takých približne 6-7 listov, 300 gramov. Celý recept bude vždy pod videom v opísaní. Ja nepoužívam tak, že vrchnú časť odrežem a ostatné potom nejako. Ja sa snažím použiť celé listy. Teraz vidíte najprv tú bielú časť hrubú na také menšie kocky. Škoda vyhadzovať, ako niektoré to tam propagujú. Tú zelenú časť rozdelím na 3 časti, poskladám na seba a potom na takéto pasiky. Rezančeky. Tak, veľmi. Dobre to je kapusta pokrajaná, uhorka, ide celá uhorka a tiež pokrajať na také menšie pasiky. No, asi nie pasiky, neviem, proste na polovicu, ešte raz na pozdĺž na polovicu a potom na takéto. Tak, hotovo. Všimnite si, že ten stred nevyberám, áno, z uhoriek. To je dôležité. Tu celú krajame. Takže celú mrkvu postrúhame na také slzičky. Vňať petržlenová klopor za hrst, tiež posekáme spolu. Veľmi dobrú chuť to urobí, také letné v zime. No a 3 vajíčka, teraz ideme. Oddelíme žltky od bielkov. To je veľmi zaujímavá zalievka, dressing, asi dressing to bude skôr. Teraz pokrájame bielky. Dáme do šalátu. Takže to aj syte ten šalát, to sa mi páči. Vidličkou takto roztlačíme žltky. A teraz pridáme olej. Dávam olivový. Citrónovú šťavu podľa receptu polovica, teda polievková lyžica, ale bude viac treba. Soľ. Horčicu som použila tuto, čiže v podstate to môžete ochutiť ako vy chcete. Všetko to spolu zmiešame a pridáme 100 gramov smotany, kyslej smotany 14%. Môžete pridať jogurt. Ale smotana tu je lepšie kvôli tomu, že uvidíte za chvíľočku, že ten dressing, on nie je dressing, lebo nie je tečúci, to je skôr taká ako natierka nejaká. Áno, nevadí, nezľaknite sa, že je to husté a vyzerá tak, že to bude akože suchý salát. Nebude, pretože po čase, keď postojí, áno, trošičku, tak uhorky pustia šťavu. Pamätáte, stred sme nevybrali. Áno, ako v predchádzajúcom šaláte. V cestovinom tam sme vyrezávali, a tu nie. Čiže ono to pustí šťavu a bude akurát aj šťavnaté všetko. Tak, ešte cesnák som zabudla. Takže jeden cesnáčik. U mňa sú také tenučké 2, čiže jeden približne. Ešte citrónovú šťavu a ešte trošku som pridala, ale to nevidno. To je len na vyrovnanie ako kyslé, sladké, tak som pridala trošku tekutej stevie. Fakt trošiliničku. Novú misočku mám. Tak a vyložíme. No, takže super šalátik. On trošku postojí a bude šťavnatý. Vynikajúci, proste ideálny, lacný, rýchly, sytý. Áno, ešte aj chutný. Tak, vyskúšajte. Ja to už budem častejšie robiť. Mne to veľmi sa páčilo. Tak, no a toto je už po pár hodinách, som na schvál takto odložila.
polovicu z toho šalátu a pozrite, koľko šťavy. Takže nemusíte sa bať, že bude suché. Nebude. Tak, len tak točíme. Áno, pozrite. A už celý šalát je šťavnatý. Super. No, takže dajte like. Tak, no a my ideme robiť jednohúbky s vajíčkom, s vajíčkovou šalát na tierka, skôr šalát, ale dáme to na jednohúbky. Takže uvarené vajíčka pokrajame. To je dôležité, aby sme neurobili hladku na tierkové, aby to nebolo. Áno, pretože môžeme použiť ako šalát a môžeme použiť aj na jednohúbky. To sa mi veľmi páči. Takže pridáme vňať, petržlenovú horčicu, v tomto prípade suchú používam, môžete použiť ako chcete. Pamätajte, suchá horčica je silnejšia. Toto je sušený cesnak, sušená cibuľa, soľ a majonéza. Taká kopcovitá polievková lyžica. Tak, ešte trošku citrónu, kyslosť, aby bielkoviny sa dobre vstrebávali. No a všetko to zmiešame. No a to je taká vlastnosť toho šalátu. Čím viac zmiešate, tým viac bude krémovitejšie. Ale ten bielok zostane takými kuštekami, čo je veľmi dobré. Tak, ešte som pridala trošku citrónu. Vždy ochutnávajte, vždy podľa seba treba. Hotovo. Tak zoberieme bagetu. Krajame. Dáme pánvicu zohriať s olejom. Olivový olej používam. Dáme to opiecť. Mňam chrumkavé to bude. Trošičku zhora som dala. Tak, aby sme keď otočíme, aby trošku aj tam bolo oleja. No a opečieme. No a môžeme to natierať. Tá dávka je približne 1,5 bagety. Áno? Takže tu vidíte, jeden som zjedla už. No a skrašlíme to riťkovkou. Dobrú chuť. Takže prajem vám všetko najlepšie, veselý Silvester a počujeme sa v ďalšom roku. Majte sa pekne, dovidenia.